Toto ma ohromilo. V Koráne je kapitola s názvom Jaskyňa a spomína skupinu mladých ľudí, ktorí spali v jaskyni 30 rokov plus 9. Je ťažké si predstaviť, prečo spisovateľ nepoužil číslo tretenie a nechal ho oddelené. Toto je v skutočnosti zázrak Koránu. Slnečný rok, ako ten, ktorý používame, má 3000 dní, ale lunárny rok, ktorý je založený na mesiaci, je o 8 dní kratší. Počet 8 dní, ak pomnožíte tento počet s 30 rokmi, celkový počet sa stane presne 9 dodatočných rokov. Korán to doslova definuje v jednej vete. Zostali v jaskyni 30 rokov a ďalších 9 rokov. Hovorí nám o oboch kalendároch, slnečnom a lunárnom v 7. storočí. Uvažujte o tom bez kalkulačiek, dokonca ani vedci neboli schopní to vypočítať až do 6. storočia. Kalkulačka bola objavená takmer 10 rokov po zjavení Koránu. Toto nie je len príbeh. Je to zázrak skrytý v matematike. Ako sa to mohlo v tom čase vedieť? Korán nenúti, ale láskyplne pozýva. S múdrosťou a milosťou volá do srdc tých, ktorí ho počúvajú a hovorí: poď, zamysli sa a nech tvoja duša nájde svoju pravdu. Nehovorí silou, ale svetlom, ktoré vedie tých, ktorí hľadajú s úprimnosťou a pokorou. Teraz, ak zvážime Metonov cyklus. Metonický cyklus sa používa na synchronizáciu slnečných cyklov s lunárnymi cyklami. Metonický cyklus je založený na 2 trify v lunárnych mesiacoch, čo sa rovná dňom slnečným rokom. Ak rozdelíte 30 na nive a rozdelíte 30 na nide, dostanete nasledovné výsledky 50, 79 a 26, 3. Teraz, ak odpočítate výsledky, dostanete D. Pod 74, teraz násobte to 2 trify v lunárnymi mesiacmi, čo bude mať presne night. 6 rokov v porovnaní so slnečným kalendárom.